občianska vybavenosť, je to možno správne, ale nie tento typ, že tu bude umývacia stanica a čerpačka na plyn pre auta vzdialená 20 metrov od obydlí. Že stačí jeden, kto by povedal, že to nechce, musia urobiť tú zápisnicu a musia dať na vedomie, že jednoducho tento človek bol proti. Stačil jeden. Ten jeden bol, ale nikde nie je za. No. A teraz je to tvrdenie proti tvrdeniu. A že boli až dvaja a jeden povedal, no keď sa nedá, ja sa sťahujem, ja idem preč na dedinu, mne to je jedno a odišiel preč. Tu nám máme dokument okresného riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru v Prešove, ktoré sa vyjadrovalo k samoobslužnej autoumývárni na Čerkovskej ulici. S týmto riešením súhlasia bez pripomienok, avšak v celom texte nie je ani len zmienka o výstavbe čerpacej stanice na plyn LPG. A čo ešte vznikne tým, keď to bude postavené tu, tak by to žiadny normálny dopravný policajt neschválil, ani keby mal zatvorené oči. Primátor, úradníci, jemu podriadení úradníci v podstate tú stavbu vôbec nemali pripustiť, aby tí občania mali pod bytovkami túto stavbu. Je na to paragraf vyhláška Ministerstva životného prostredia. Vo vyhláške Ministerstva životného prostredia číslo 532 z roku 2002 sa v paragrafe 4 v bode 2 hovorí, že umiestnením stavby a jej užívaním nesmie byť zaťažené okolie nad prípustnú mieru a ohrozovaná bezpečnosť a plynulosť premávky na priľahlých pozemných komunikáciách. Jednoducho, z ľudského hľadiska, aj z tej slušnosti by som to nepodpísal, lebo oni poznajú túto lokalitu, to nie, že ju nepoznajú, že nevedeli, o čo sa deje. Ale jednoducho to obišli a teraz každý sa vyhovára na niekoho druhého. A to je na tom najsmutnejšie, že tí ľudia zase ostali za terátom. Takže dospeli sme k názoru, že je škoda, že z tých ľudí, ktorým tu vadí tá stavba, sa nás tu zišlo len pár, ktorí naozaj chcú vyjadriť svoj protest proti tomu a tí ostatní, ktorým to tiež vadí, ale nenašli dosť odvahy. Takže takto sa proti stavbe nedá konať tým, že vyjadríme svoj občiansky postoj alebo odpor voči tomu, keď nás tu bude len pár.